Cenovou žatvou by sa dal nazvať úspech základnej umeleckej školy v Žarnovici vo výtvarnej súťaži Vesmír očami detí. Až 7 žiakov tejto školy z 25 ocenených si vo štvrtok prevzalo svoje ceny v planetáriu v Žiari nad Hronom. Tohto roku sa nám zapojilo do súťaže 23 škôl, 2 základné umelecké školy, 7 materských a 14 základných škôl z regiónu. Dokopy sme dostali 269 súťažných prác, ktoré boli rozdelené do 5 kategórií. Kategória materských škôl, kategória základných škôl, nižšie ročníky a vyššie ročníky, potom kategória základných umeleckých škôl, zase rozdelená na nižšie a vyššie ročníky. Tento rok ide už o 29. ročník tejto výtvarnej súťaže. Regionálne kolo, ktorého výsledky vyhlásili práve v krajskej hviezdárni v Žiari nad Hronom, zastrešovalo žiakov z okresu Banská Štiavnica, Žarnovica a Žiar nad Hronom. Najlepšie sa viedlo deťom z Novej Bane, ktoré si odniesli celkom 10 ocenení zo všetkých kategórií. Druhá bola spomínaná Žarnovica so 7 víťazmi. V poradí tretie počtom úspešné mesto bol Žiar s 3 ocenenými žiakmi. No a nasledovala Malá Lehota s 2 postupujúcimi prácami, no a do úspešnej 25-ky víťazných prác po jednej prispela Lutila a Kremnica. Zúčastnila som sa preto, lebo toto planetárium je dobré, už som tu aj viackrát bola a aj ma baví kresliť a aj sa zaujímam o vesmír niekedy. No, jednak som sa zúčastnila preto, lebo tam zapájajú tie deti tú fantáziu a poslala sa tam výkres s názvom Vesmírne tornádo. Kreslila som satelit, ako vysiela všelijaké tie veci vo vesmíre, ktoré sa tam udejú do kartografického ústavu. A v tom kartografickom ústave to tam potom zmapujú a uvidia, čo sa stalo vo vesmíre a na Zemi. Kreslila som obrázok v pavučine vesmíru. Kreslila som to preto, lebo ma kreslenie baví a vesmír ma tiež tak trochu baví, tak som vyskúšala. V prvej, druhej a tretej kategórii zo žarnovických detí neúspel nikto, no v štvrtej kategórii zvíťazili hneď 4. Klára Lepeňová, Terézia Matušková, Andrej Mihálik a Samko Miller. V piatej kategórii zvíťazili 3 práce zo Žarnovice, ktorých autorom sú Radoslava Dudová, Lea Haringová a Sofia Hirošová. Všetkých 25 víťazných prác postúpilo do celoštátneho kola, ktoré by sa malo konať v druhej polovici apríla v Hurbanove.